Poďme sa spolu pozrieť na to, ako by ste mohli si uľahčiť svoju prácu pri vykazovaní. Zoberte si, že v klasickom CAD musíte vykázať alebo spočítať jednotlivé prvky, ako sú zásuvky, vývody, vypínače a ďalšie zariadenia, plus meraním zistiť dĺžky kabláže. Na to, aby ste mali jednoduchšiu prácu a rýchlejšiu, tak odporúčam používať funkcie programu CADCON plus Map. Ukážeme si, ako môžete veľmi jednoducho a rýchlo spraviť výkazy, legendy plus ďalšie možnosti, čo sa týka navrhovaniu a vykazovaniu materiálov. Na ukážku v rámci tohto výkresu, keď si pozriete, tak tam mám definované prvky, mám tam natiahnuté kabláže náčrtom a stačí mi teraz použiť funkciu elektrozvody, ktorá mi zabezpečí, že budem mať presne definované okruhy prvkov, ktoré si môžem pozrieť. Takisto si môžem nastaviť rôzne typy, dimenzie kabelov plus ďalšie nastavenia. Následuješ do výkresu, mám hotové trasy a môžem veľmi jednoducho cez funkciu výkazy vybrať si prvky, potvrdiť, nastaviť si, čo si chcem všetko vykazovať. Vidíte, že si môžem vykázať od prístroja svietidel alebo iba jednotlivej časti. Potvrdím a zobrazí sa mi dialogové okno, v ktorom ja si teraz nastavím nejakú dĺžkovú prírážku pre kabláže, nastavím si, ako majú vyzerať tie výkazy a môžem dať vykazovať napríklad do Excelu, výkresu, poprípade do iných formátov. Ukážeme si, ako dať do Excelu s dĺžkovou prírážkou napríklad 30%. Stačí vybrať, nastaviť, potvrdiť a na pozadí sa vám spustí Excel, kde už máte priamo definované všetky. Definované s poznámkami prístroje, jednotlivé svietidlá, čiže jednotlivé prístroje so spotrebičami. Máte tu definované kabláže plus počítané jednotlivé káble, ktoré tam sú. A pre slavoprúdy môžete si vygenerovať káblovú listinu.